To fakt? Vraciam sa do Bratislavy? Natrvalo? No čo na mňa pozerať ako vyoraný plch? Sľúbil som vám to? Sľúbil. Spravili ste mi láskavosť? Spravili. Bol rád na mňa, aby som sľub splnil? Bol. Takže ja sa vraciam naspäť do Bratislavy. Paráda! No, výborne, že sa tešíte. Zatiaľ sa nebalte, prevelia vás až o mesiac. Ja sa vraciam do Bratislavy. Nebodaj vám to tu v krivom liezlo na nervy? Netušíte ako. No dobre. Ako je s Bobanom? Už sa trochu upratal? V podstate áno. To čo má znamenať? Máte ho pod kontrolou alebo nemáte? Mám, nerobte si starosti. Dostane potom naspäť svoje miesto? To už nie je vaša starosť. Vy sa starajte, aby ste to tu ten mesiac prežili. A ak sa dá bez incidentov... Rozkaz. Pre vás všetko, pán major. Vy sa tak tešíte. Ako keby ste si tu ani nenašli žiadnu žensku. O čom pri vašej reputácii dosť pochybujem. Dával som si pozor.